Dobre sa podniká vtedy, keď sa viete spoľahnúť na okolie, keď viete si veci plánovať a máte veci, ktorým poviem, že sú predikovateľné, dobre predikovateľné, znamená, že viete, čo vás očakáva a nemáte v tom prekvapenia a neistoty. V samotnom podnikaní je príliš veľa neistot na to, aby prichádzali ešte aj z prostredia, ktoré by malo byť dobre definované. Takže dobre sa podniká vtedy, keď viete podnikať, spoľahnúť sa na to, že tie ostatné veci mimo vášho samotného predmetu podnikania sú isté a spoľahlivé. To nie je vec histórie, lebo v dnešnej dobe tu máte mladých ľudí, ktorí tou históriou by nemali byť zasiahnutí a napriek tomu sa správajú, ako by som povedal, konformne k tomu, čo tu máme v rámci prostredí. Je to možno prostredím, ktoré sa tu vytvorilo, ktoré akoby akceptuje vo veľkej miere prostredie korupčné alebo prostredie, ktoré jednoducho nie je férové a považuje sa to za normálne. Toto skôr vidím ako problém. A musím povedať, že Rumunsko je pre mňa tak trochu nádejou toho, ako rýchlo sa veci dajú zmeniť. Zhodou okolností my v Rumunsku máme spoločnosť a ja som bol veľmi prekvapený, keď som v septembri sa stretol s našimi manažérmi, ktorí sme sa rozprávali o hospodárskych výsledkoch a spýtal som sa na zmenu. Oni povedali, akože jedno je úžasné, my v tomto roku robíme zhruba 20% z nášho obratu alebo z toho, čo robíme so štátom. Predtým sme robili niečo blízko k nule a nerobíme nič inak. Všetko robíme takisto ako doteraz, len zrazu sme schopní byť úspešní v súťažiach, kde predtým sme nemali šancu. Je veľa ľudí, ktorí nie sú súčasťou korupčného prostredia, ale nie sú ochotní to zverejňovať. Ja som presvedčený o tom, že ak tá zmena nepríde z vrchu, tak nie sme schopní tú zmenu zrealizovať. Proste my sa v tomto momente fungujeme v kombinácii, že korupcia prináša výhody nejakej úzkej skupine ľudí možno, ale prináša nejaké výhody aj širokej skupine ďalších firiem alebo ľudí, ktorí sa na tom podieľajú. Tie výhody sú rôzneho typu, ale samozrejme nikto o nich nechce prísť a iniciovať tú zmenu zo spodu považujem takmer za nemožné. Ak tam proste nepríde politická garnitúra, ktorá povie, že chceme robiť veci inak a očistiť spoločnosť, tak tú zmenu nedosiahneme. Podnikateľ má sa venovať svojmu predmetu činnosti. Ako od toho je podnikateľ, že jednoducho on sa stará o to, aby jeho firma fungovala, aby jeho ľudia mali prácu, aby sa staral o zákazky, ktoré dostáva. To je úplne primárne. Samozrejme, robí to v nejakom prostredí a zaujíma sa o to prostredie, v ktorom funguje. Ale on nie je ten, kto sa rozhodol, že ide sa starať o veci verejné, že on ide byť politikom. Politik je pre mňa človek, ktorý povedal, pre mňa najdôležitejšie na svete sú veci verejné a ja idem sa venovať veciam verejným. A mal by to robiť tak, ako ten podnikateľ s tým istým zápalom, ako podnikateľ podniká, by mal politik sa starať o veci verejné.